Pivo, ja som abstinent. Aj keď nemusíš? Kurva, Adama fakt nasral inak ľudia do piči, Adama fakt nasral. Proste to čo bolo za ťah? Ja sa abstinent do piče, Takže Adama vážne nasral. Ale vyser sa na to. Akože, ako mám piči, vieš, ale ma to nasral. Čo nasral? Adam. Čo Adam? Tak, že sa proste ako absolútne bez nejakých oných vysral, no. Tak ale išiel žiť, ne? Proste. Tak ale... Mal alternatívu. Budeme sem, ale budeme do Budaša my sme nemali alternatívu, lebo tam nebolo miesto. Piči, ako chápem ma, tak to je nejaká kolegialita, ne? Tak sme spolu. Ja keď mohol ísť na intrak. No, nešli sme ináč nakoniec, no. No. A mohol tam i parádna žúrka tam bola proste, po piči. A ešte som, že idem do Britek, tak som sa, ale kurva, tak idem, ne? A teraz Adam, že je jedno voľné miesto. Je niekto? Nejde. Čaute. Tak akože... To strásne. Ale že to už Hej, presne tak. Také, ale by si... Áno. Teda okrem Rastia. Rasťo! Okrem Rastia. Rastia to poznamenal inak, ako ja mu to neodpustím, akože Rastia môže Adam. Rastia sa nahulil kvôli tomu, že Adam nejde, keď ťahal ty kokos z tejto Coca-Coly a game. Adam tu není, ďalší šluk. No, Adam tu není, ďalší šluk. Co, dvakrát Coca-Coly? 15 krát. Koľko tu má 15 krát? Hej, no. Ale predtým koľko mal? Rasťo? No. Veľa. No, ale si dal aspoň 5 šlukov? No, minimálne. To je taký dokument, vieš, že akože dokument... Nevieš. Čo? Nerieš. Rasťo, čo robíš? Rasťo! Hi, Fagunda. What is your name? My name is Kunda. Hauptstadt Hilakunda. Sure. No, here. Come on here. No, here. Rasťo! Funguj! Fundhaj. Funghaj! Fundhoj. Funghaj! Fundhoj. Rastio, ty kokos. Dobre jebeš už hodinu na chvíľku. Rastio, tu teraz sedíš, kokos, tak to nepomôže. Túto skladbu venujem za to iba tebe, lebo všetci ostatní hovoria, že mi jebe. Majú pravdu, si primitívny chudák, čurák, zaplatil. Ja som úplná nula. Čo by ste povedali? Ty kokos. Koho do piče, no? Vygrcaj sa, lebo ako tento krk pôjde do Rastio, ti Ale hovorím. ty do piče, no? Dobre, nič, pohodička. Nie, to je rýža. To je statív, ty koko, to je statív. To je statív. Rastio, poď sa. Ty si kokot. Ty si kokot. Ja som snažím pomôcť do piče, no, tak nejak tomu primitívne. Ja by som sa zabil toto, keby si, že mne je zle a toto tu dávať. Čiže ja mu chcem pomôcť, ne, však ale poď tak mu je. On sa týra, chudák. A však on sa týra, pozri sa na ňo, kokos. Rastio. Poď môj. Ne, ty kokos, prestaň. Ja čo upravené to máš, zlepené to máš. Zlepené to máš, lebo to kokos. Nemáš zlepené. Ale že chceš, ale to má drážky. To si češe, ty kokos. Vyvaný kokos do seka. To si češe. Piče, koho do piče, ty kokos jebaný. Sekač kom, kde nejaký buzerán. Jo. Vyjebaný buzerán. Ne, na mňa. Dajte mi nejaký oný, ďalší. Ja. Hlavný sekačikom. Tak, toto je iná liga. Ešte je hrzavý. Hostel, ty kokos. Hostel. Rastio. Kto si dá bravčovú ruku? Ty kokos do piče, ne moje sličko, ty kokos, ne? Nezajeb mu od krvi. To je ostré? Môžem asi moholiky tým kokos? Koho do piče? Ohol mu kokot s tým.
A že víš, chod do piče. Čekaš si dal, alebo čo? Chod do piče. Maleček alebo prostredník? Hej. Chod do piče, Mišo, do piče, lebo ti vážne sa postavím a nie bum. Chod do piče. Mišo, do piče, chod. Rádko, vytyčkuj sa už, prosím ťa. Chod do piče, nechaj ma. Tyčku, lebo fakt tyčku, ty kokos. Tyčku. No tam fotku, do piče, kokot. Čakaj, kokos, ty... Ja ti to pustím do piči a ty ono. Ty robíš pičoviny. To už pičoviny, kokot, cekačky do piče. Rádko, ja chcem pomôcť. Poď do nás, cekal ťa cekačikom, že No jaké tam bolo v krvi, tu nákryť sa mi ujebával, že to nemá nič hlavou, ne, ja som mal 10 čísel, to krvata, one ucha, one tečú. Však zabáva sranda, najebám, tak idem s cekačikom do hlavy. Ja nie som najebaný, Áno. ja to mám v ruke. Policia, to nebude boleť, Rádko. To nebude boleť, Rádko. To bude čistý red, ak je to ostré, tak to bude proste... Čistý A poď čistý red. red. No vážne. Rádko. Happy end. Poď sa, nastavil ti krk. No, už špatný mu. Nič proste. Happy end, jebaný. Nevážne, žiadna infekcia, nič, chalanko, čistý red. Jebaný happy end. Koľko dá sa to vidieť? Čo do piče? Ja som vlastne... Ja som do piče, ty koľko čo, tiebe? No pôjde. Ja otávim nejakou chemikálnou. Koľko to všetky one, nejsi sa mi do nohy, ty vole. Tak koľko to máš? Ty ešte otráviť do piče. Rádko, on ti dá očistil hajzel, ty vole, aby sa nemal hajzel.